aktuálne aj hviezdou v komediálnom seriáli Deluxe, ktorý pokračuje aj dnes večer. Pre herečku Zuzanu Fialovú je herectvo a divadlo všetkým. Zdá sa ale, že aj túto vášeň už čoskoro nahradí ďalšia. Leto mala táto skvelá herečka viac ako krásne. Bola som veľa dní v New Yorku na Manhattane za kultúrou a vlastne odtiaľ som išla okamžite na Elbu k moru do takej dedinky, kde bolo úplne ticho, tam som si oddychla z toho Manhattanu. No a vlastne mesiac som bola v kuse na cestách, tak myslím, že som mala pekné prázdniny, jedny z najkrajších v mojom živote. Minulý rok boli pre mňa prázdniny trochu smutné, pretože mi zomrel otec a nevedela som si ani oddychnúť, ani si nič užiť. A tento rok vlastne som si to dvojnásobne ako keby vynahradila. Jej jediný syn Dávid má už 22 rokov a študuje ekonómiu v Prahe. Nemá Zuzana pocit, že je sama, že má prázdne hniezdo? Sledujte tú reakciu. Nie. Ja mám kopec koníčkov a celú tú dobu, kedy som bola na plný úväzok mama a pracovala som sa tešila na tú chvíľu, kedy zase budem môcť byť sama pre seba a malovať a čítať a cestovať a navštevovať galérie a chodiť po divadlách a piť kávu v kaviarniach s kamarátmi a mať svoje babince a bože môj, ten život je tak krátky a mám a ešte chcem toho tak strašne veľa stihnúť. Jej obrovskou vášňou je maľovanie. Na sociálnej sieti zverejnila aj malú ochutnávku. Už mám konečne na to pripravený priestor, mám nádherný ateliérový byt, kde môžem maľovať, mám tam už konečne všetko, čo k tomu potrebujem a teraz by som potrebovala zamknúť za sebou dvere, zásobiť sa potravinami a tak 2 roky by som potrebovala mať voľno. Erika Barkolová, televízia JOJ.